Dobrý deň, aj o 16:30 sú na teatri pripravené aktuálne správy. 2 dni pred otvorením druhého piliera si premiér pozval na úrad vlády dôchodkové správcovské spoločnosti. Ani toto rokovanie z ich neurobilo spojencov. Obe strany sa totiž nezhodli, pre koľkých ľudí je pilier nevýhodný. Jediná zhoda medzi nimi je v tom, že stále si v ňom sporia aj tí, ktorí na to môžu doplatiť. Na rokovaní bol aj šéf sociálnej poisťovne, ktorého DSS-ky nedávno kritizovali pre tento výrok. Ľudia, ktorí vstúpili do druhého piliera, môžete pokojne napísať, prišli o celé úspory. Do 2 týždňov budete múdrejší. 2 týždne ubehli a Moňka nepodporila ministerka ani premiér po rokovaní s DSS-kami. Toto nebolo stretnutie o tom, aby sme interpretovali nejaké vyjadrenia. V zápäti však predsa len o úsporách hovoril. Sporitelia podľa neho prišli v dôsledku krízy o časť peňazí. Priemerný klient má dnes menej na svojom účte, ako vloží. DSS-ky uznávajú argument, že okrem konzervatívneho fondu sú ostatné v mínuse. Nevidia to však tragicky. Napriek tomu, že momentálne máme dosahované negatívne výnosy, si myslíme, že ten výsledok je v súvislosti s tým, čo sa deje vo svete, ešte dobrý. Zhodu nenašli ani v tom, pre koho je pilier nevýhodný. Podľa premiéra ľudia s nízkymi mzdami budú mať nízke dôchodky a napokon sa o nich bude musieť starať štát. Jediné, na čo sú dobrí, sú na to, aby platili poplatky súkromným dôchodkovým správcovským spoločnostiam. Výška príjmu nehrá úlohu v tom, ktorý pilier je pre sporiteľa výhodnejší. Čiastočne sa napokon zhodli. V druhom pilieri sú stále ľudia, pre ktorých to nie je výhodné. My si myslíme, že sú to všetci nad 45 rokov minimálne. Sa dokážeme dopracovať k nejakému veku, ktoré je podľa nášho názoru vyšší ako 45 rokov. Stretnutia premiéra s DSS-kami budú pokračovať, keďže vláda avizuje ďalšie zmeny. Aké, tak na to odpoveď zatiaľ nedala ministerka ani premiér. Ľuba Oravová.